Musím poďakovať Maťovi oči našovi, pretože to, čo sme spolu spravili a ako pracujeme na tom, tak to ma veľmi teší. Vážim si to a cením si všetko, čo pre mňa robí a vidím, že to má zmysel. Bolo to pre mňa príjemné prekvapenie, lebo fakt to som nečakala a nebol to nejaký, že môj cieľ získať globus, ale je to taká pekná bodka, no. Takže ja som veľmi rada.